Takže zdravím a vítam vás v prvej časti Realcraftu, o čom táto hra je. No je to v podstate Minecraft, len stokrát horšie, ťažšie a extrémnejšie. Uvediem príklad. Tu mám svojho Steve'a. A môj Steve má na každej časti tela 3 srdiečka a napríklad tu má hlavičku a keď mu niekto po tej hlavičke 3-krát capne, tak už z nej má vajíčko a je po mne. Takže spavnul som sa neviem kde. Ale, aha, barak, ale nie, tam nejdem. To by bolo hneď easy. Takže najprv by sme mali nájsť vodu. A vidím vodu, našiel som vodu a idem za ňou. Ježiš, Bambi. Ten je zlatý. Oh. Nice. OK. A teraz musím nájsť štrk. Dúfam, že tu štrk niekde bude. Bez ňa som nahraný. No tak voda je veľká. A štrkujem, ale no, pozberám si tie kamienky. Tie tiež potrebujem na začiatok. OK. Asi by som sa najradšej zdržal v tejto časti. No, ten štrk... Á, tu, tento potrebujem. Z neho by mi mali padnúť tie pazúriky. OK, jeden tam už vidím. OK. Pekne si to pozbieraj. OK, tak to je iba jeden. O, vidím tu druhý. Výborne. Čo ďalej budem potrebovať je... Aha. OK. Takže týchto 10 by malo stačiť na to, aby som ich rozbil tu. S nich by mi malo ešte raz spadnúť pazúrik. Ale zatiaľ to tak nevyzerá. Dobre, jeden padol. Dobre. Zatiaľ to stačí. No. Ďalšie ešte potrebujem nájsť kameň, o ktorý tej pazuriky rozbijem. Aha. Paráda. Tak, sa mi to ľúbi. A mám 10. No. Čo ďalej potrebujeme? Potrebujeme nôž. Mám. Nemám. Toto je... Tak. Výborne. A teraz potrebujem lano. A lano získam z týchto... tráv. Pohoda. Pohoda. Ešte. Tak, len pekne. Semiačka. OK. Potom to hrám na klasické prežitie. Na harde to nehrám, to by som sa asi zbláznil. Takže, čo ďalej? V prvom rade... Pred jednu hru som ešte skúšal natáčať a tá dopadla hrozne. Na začiatku, ak som toto ničil, tak sa mi tu spawnol jeden čučko. Výborne, myslím, že to stačí. Dobre. A ďalej potrebujem konáre. No, palice. Dobre. Idem preč. Nechám ten strom, ty mi necháš život. Dohodneme sa. Ty si škaredý, vyzeráš jak brokolica. OK, pán brokolička. Tak sa bude volať pán brokolička. OK. Bambi! Daj ho dole. Dobre. Už na mňa kašle. Skúšame ďalej. OK. Potrebujem paličky. No. Dobre. Ja som sa nepoučil, ja viem. Idem preč. OK.
Už ťa nechám, idem. Idem si svoje. Dobre. OK. Tu to nevyzerá tak zle, ale vedľa ničoho to byť nechcem. Tam, kde je piesok. Tam chcem byť. A jedla je tu dosť. OK. Takže. Ó, medvede polárne. Paráda. Dobre. To je nejaký divný strom. Ale to nevadí. OK. Tu. Tu sa zakotvím. Takže čo potrebujem ďalej? Sekeru. Nie. Ježišmaria. OK. To bol rýchly koniec. Dobre. Aha, videl som čestku. Dobre. Sme na plánu. Je tu ona. Tu budem bývať. Pekne ma to spánlo sem. Čo tu mám? Mám tu lávu. OK, kámo. Dobre. OK, tak bývame tu. Mám tu aj vodu. Super. Super, na začiatok. Fantázia. Až na to, že na začiatku som umrel. Dobre, už tu nájdem ten... To je piesok, to nechcem. Štrk, tu je štrk. OK. Výborne. Teba nechcem. Ej, kak si taký headshot mi dal ten kostlivec neskutočný. To je zase čo? Čo ma zabíja? Všetko mi tu robí zle. Dobre, idem k tej mojej pani. Poď ku mne. No poď. Výborne, si úžasná. Len pekne healuj. Zadarmo je najlepšie. Na zdravie. Hotovo. OK. Takže som nezískal nič. Teraz tam nejde, kým tam je spawnutý. Budem si to hľadať tuto pri kraji. Tam vidím niečo potopené, ale tam sa tiež nechystám. OK. Len aby som nezablúdil. To by bol prúser. OK. Výborne, dobré. Tak, len si to pekne nič. Áno. Výborne. Dobre. Tak. Ja si to trošku poničím. OK. Dobre. Toto poničím cez noc. Viac ma teraz nezaujíma. Pozrieme sa, či tam ešte stále je. Tam je nejaká svinia ďalšia. Ja sem chcem ísť. Rýchlo dve si zoberiem a idem. Začína noc. OK.
Už to začína. Tak. No. A my sa uvidíme ráno. OK. Je ráno. Je to za nami. Noc bola dlhá. Ja som zatiaľ tie flinty pozbieral. Dobre. Čo potrebujem ďalšie? Konáre. Zase konáre. Ale už to nebudem robiť tak blízko seba. Tam trošku ďalej. Celkom dosť lepok tu máme. Ako není to zlé. Už musím dávať pozor na to, kde všade ja búkam. OK. Sem tam do nejakého stolčeku capnem. Orechy nepotrebujem. No nazdar. Vydošla si ma vyhýlovať, no ty si zlatá. OK. Pokračujeme. Takže. Potrebujem napoť toto. Je to tu. No. Poison, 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 vyhýluj ma. To je hajzlík. Ani len trochu mi toho nedali. Mám hlavu na sračku. OK, kde je tá ženská? Potrebujem jej radu. OK, tu je. Pekne ma uzdrav. Aj mi nehovorčí, že to je podvod, lebo budem agresívny. Ja však to nerobím s tým. Ja, že prečo mi to nejde. OK. Aj tie semiačka sa zídu. No ne, nezazíde za mnou. On si nedá povedať. OK, už som vedľa baráku. A teraz ja potrebujem... Tak. Pekne. To krásnu vec. A ideme na to. Drevo sa mi zíde. No ale celkom dosť mu to trvá. A hneď je tu viac svetla. OK. Aj teba pekne. Dobre to trvá. Čo je zas? Čo? Hajzel jeden. Nedá mi pokoj. OK. Tu vidím ducha. O, tam je. Tam je. No poď ku mne. No, musíš ísť bližšie. Okej. Okej. Dobre. Dobre.
Dúfam, že som v bezpečí. Pekne ťažím. V kľude. No pekne mi to daj. Nehanbi sa. Výborne. Tam je, tam je. Poď ku mne, poď. Poď k nohe. Dobre. Tu ma to healuje. Nechoď preč. Dobre, nevadí. Tak. Tu je nejaká potvora podvodná. Tej žiaľ zatiaľ nechcem ísť. Okej. Tak, ešte pár to dreva. Trochu ešte potrebujem. Aj to svetlo tu sa mi zíde. Tak. Parádu. Pôjdem tu. Ide dole. No poď. Yes. Zišlo za mnou. Tak. Dobre ma dohýl. Díky. Tak sa mi to páči. Tak. Už sa počkám trošku. No ešte poď. Tak. A som full. Tak, super. A ja teraz... No. Koľko mám toho? Je to to do pece? Neviem to dať do pece. Nevadí. Ha. Dobre. Robím to strategicky. Sa mi to páči. Neviem, čo nech zavrieť. No však poletuj si to okolo. Mne sa to zničilo do keľu. Nevadí. Tak. Ale potrebujem všetko drevo. Ty kokso, to potrvá. To je extrém. Už len nejakú ovečku nájsť. A je to tu. OK. Ja mám toho toľko to a mám na parádu. Ha. Ha, bojte sa, chlapci. A je to tu. A je zas noc.
OK. No, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Poprípade dajte odber, koment, like. A majte sa pekne. Nazdar.